No čaute, možno ma nepoznáte, ja som Love Machine, som má krásne vlásky. Poznám takú moju úplne super kamošku, ktorá sa volá že Sweet Candy. Je úplne totálna jenička. Jaj, keby som mala také nádherné vlasy ako ona, také obyčajné, veď čo narobím? No, ja vám predstavím, ja tu mám takého pána Medvedíka. Podá sa pán Medvedík. Pardon, nevie rozprávať, že Mede? Že, Meďuško. Opiky, tak. To má Medvedíček. Je veľmi zlatúčky, ja viem. No takže, asi ste nemali vedieť moje meno, ktoré určite viete. Love Machine, moja najobľúbenejšia kamoška, no jasné, že Sweet Candy. Nájdete ju na YouTubečku pod používateľským menom 4 Ever Natalie. Takže pozrite si ju určite. No a môj idol zo Superstar je Martin Harris, on je totálne, že peckový. No dobre, to by asi na úvod bolo všetko. Čaute!